Nevidzany sú malebná okrajová obec, ležiaca v Strážovskom pohorí. Majú za sebou pohnutú históriu, obec dvakrát vyhorela, potrápili ju povodne aj epidémie. V roku 1976 boli Nevidzany zlúčené s obcou Liešťany. V roku 1991 sa Nevidzany opäť osamostatnili. Dnes v obci žije 298 obyvateľov. Keď som sa sem vydala v roku 1993, bola to pomerne prestarala obec. Dnes mladé obyvateľstvo nám tvorí takmer štvrtinu z celého počtu obyvateľov. Veľmi ma teší, že zostávajú nám tu deti a vnúčence bývať. Hoci odchádzajú do zahraničia za robotou, budujú si tu domy. V sobotu 7. septembra sa v Nevidzanoch stretli domáci aj rodáci. Obec oslavovala 790. výročie prvej písomnej zmienky. Oslavujeme to len sporadicky. Prvýkrát sa oslavovalo v roku 1994. To bolo prvé volebné obdobie, keď sa naša obec odtrhla od obce Liešťany. Potom sme to oslavovali 10 rokov dozadu. No a teraz nastal, myslím si, ten správny čas, aby sme ukázali nielen našim domácim občanom, ale našim návštevníkom, ako sme sa rozvinuli a posunuli ďalej. V programe sa predstavili detský súbor Nevidzianske vrabčeky a folklórna skupina Nevidzianka. Rozvíja sa nám tu folklór a tým pádom aj tie detičky vlastne rodičov zapájajú, starých rodičov zapájajú do takýchto aktivít. A čo je pre Nevidzany typické? V prvom rade typická vždy bola a je pohostinnosť, úprimnosť a pracovitosť občanov. Súdržnosť, ktorá panuje pri akejkoľvek akcii. No a myslím si, že aj tým, že sme hoci okrajová obec, zatiaľ je tu také kľudné, príjemné bývanie. Oslavy výročia obce Nevidzany podporil aj Trenčiansky samosprávny kraj.